Ktorá žena nemá rada diamanty, ešte hlavne, keď ich dostane zadarmo, že? A teraz sa tu nebavíme o darčekoch od mužov, dobre? Get ready with me a zároveň si povieme teda, ako na také diamanty zadarmo. Značka Dermacol totiž to oslavuje 60 rokov, tak tento tým v tejto tyčinke je super. No a Dermacol sa rozhodol, že spravia súťaž o diamantové šperky. Táto súťaž je inak úplne jednoduchá. Tak táto pleťovka a v hre je náhrdelník za 2460 eur. Náušnice za 1640 a náramok za 1034 eur. Jediné, čo stačí preto urobiť. Buď sa odfotíte s nejakým produktom Dermacol alebo s produktami, spravíte reelsko, čokoľvek s produktami o značky Dermacol, napríklad ak sa odfotíte s produktom na períže. Chápeme sa? Môžete natočiť Get Ready With Me ako ja, hocičo. Označite tam Dermacol na Instagrame a pridáte tieto hashtagy. Súťaž prebieha celý rok a žrebuje sa každý mesiac. V hre sú aj kozmetické balíčky, samozrejme 6 kozmetických balíčkov. A ešte 6 krát pozvánka na Diamond Party, Dermacol Diamond Party a plus jednotku vašu. Samozrejme viac informácií nájdete v popise a ja vám budem držať palce. Bye! Inak toto je geniálne. Wow.